Cieľom projektu Nevyšľapanou cestou bolo ukázať na troch aktivitách, a to komunitnej záhrade, mestských včelách a lokálnej mene, ako sa dá žiť možno viacej v súlade s prírodou a prinášať nejaké alternatívy priamo do mesta. Vytváranie komunitných záhrad sme začali riešiť preto, lebo sme boli v zahraničí u našich švajčiarskych partnerov a tam sa nám veľmi páčilo, ako sa im podarilo premeniť kus betónového sídliska na komunitnú záhradu. And then for me really important is to see that the primary aspect is not the harvesting of the vegetables and the growing crops and food, but it's more like the social cultural aspect. It's that people can meet each other, people come out of their living rooms and come away from the television, they come here and meet each other, meet the plants, meet other animals, and yeah, they come in a contact and they come here. And it's also a space where they can, with all their senses, have an experience, right? And then unfold their potential, I would say. Like that. I really want to, with this garden, that people come here and come closer to nature and see what it gives to us, what spirit and energy they can get from the garden. Živica budovala v rámci projektu Nevyšľapanou cestou 3 komunitné záhrady, 2 v Bratislave a 1 vo Zvolenie. Každá táto záhrada má svoje špecifika. Vodárenská komunitná záhrada vznikla v priestoroch Vodárenského múzea Bratislavskej vodárenskej spoločnosti a slúži pre pestovateľov z blízkeho okolia. Stretávajú sa tu mladí ľudia aj rodiny s deťmi, ktorí tu spoločne pestujú ovocie a zeleninu. Záhrada slúži aj verejnosti. Komunita, ktorá si tu pestuje, robí pre verejnosť rôzne workshopy, ako sú ovocinárske workshopy, stretnutia a spoločné varenia. Výhodou tejto komunitnej záhrady je to, že komunita pestovateľov, ktorá sa tu stretáva, sa poznala už predtým, sami si vyhľadli pozemok a keď záhrada vznikla, začali hneď pestovať. Nebol ani problém presvedčiť vodárenskú spoločnosť, projekt sa im od začiatku páčil a sám pán riaditeľ sa zapojil ako jeden z pestovateľov. Ja som veľmi rád, ešte raz poviem, že mladí ľudia sa zaujímajú o záhradu, že mladí ľudia chcú pestovať a chcú robiť v takéto komunite záhradkárskej. Komunitná záhrada v Devínskej Novej Vsi je špecifická tým, že prišlo k spojeniu 3 skupín. Máme tu žiakov z základnej školy Ivana Bukovčana, miestnych obyvateľov a dôchodcov. Najväčším ťahuňom záhrady sú miestni obyvatelia, ktorí pochádzajú z okolitých panelákov a ktorí privítali možnosť prísť a pestovať si zeleninu a ovocie. Začínali sme s 3 rodinami a postupne sa nám hlásia ďalší a ďalší. Tento nápad ma veľmi zaujal, pretože jednak deti už niektoré možno ani nepoznajú, niektoré rastliny, niektoré byliny len z knižiek a takto si budú môcť deti sami vypestovať, samozrejme aj ochutnať, ako tie plodiny chutia a samozrejme aj trošku skúsiť tú manuálnu prácu. Táto záhrada sa nachádza v areáli sociálnych a nájomných bytoviek. Začínali sme tu v podstate od nuly, na holej lúke, bez vody a bez elektriny. Dokonca ani pôda nebola vhodná na pestovanie, preto sme vybudovali vyvýšené záhony a navozili do nich kvalitnú zem. Počas prvých jarných prác sa sformovala relatívne stála skupina pestovateľov. Pre nich sme rozdelili pozemok na 9 častí, v ktorých pestujú buď jednotlivci alebo rodiny. Máme tu aj spoločnú časť a v nej je detská hojdačka a nádrže na vodu. Všetky tieto záhrady vznikajú v procese komunitného plánovania, to znamená, že sa tu stretávajú ľudia, ktorí si tú záhradu spolu plánujú a musia sa dohodnúť, ako bude vyzerať a čo tam kto bude robiť.
Máme naplánované plánovacie stretnutie, čiže proces, pri ktorom by sme mali navrhnúť tú záhradu s nejakým tímom ľudí. Ale nechceli sme to len tak suchopádne urobiť, takže sme si vymysleli aj takú počiatočnú upratovaciu brigádu. Vždycky lepšie, ak vnútri niekde opisovať nejaké knihy alebo čo. Myslím, že keď budú detská vonko sadiť si zeleninu, tak to bude paráda. No nie? Všetci nebudeme informatici. Niekto bude poľnohospodár. Ja potrebujem vedieť, čo tam vlastne má byť a to potrebujem od ľudí počuť, ľudí vedieť. A prístrešok, pódium, sedenie v jednom by som. A takto by sa mi to do oblúčiku žiadalo. A mohlo by sa to spraviť vlastne tak, že by sa to fakt nejakým takým systémom ako keby trošku odizolovalo. Ale na teraz začneme pomerne jednoducho, čiže iba tým, čo by ste si predstavovali štruktúrálne, že by tam malo ešte pribudnúť. Takže sedenie jedno za účelom teda si tak oddychnúť. Je to náročné začínať. Nie že z nuly, ale z minus desiatky. Som ochotná ešte do tretice prísť, takže máme na to v podstate celú zimu to naozaj veľmi pekne vymyslieť a potom šup do toho, hej. Organizácie, tak máme raz týždenne stretnutia, kde sa plánujú práce, lebo začína to byť také dosť náročné, že nie iba tú sobotu prísť a na mieste robiť, čo vidíme, ale nejak sa sústrediť na jednu vec a dokončiť ju. BEM ako nadnárodná spoločnosť si váži práve tých ľudí a tie organizácie a tých nadšencov, ktorí dokážu tvoriť v tom svojom lokálnom malom priestore a dokážu robiť zmysluplné veci. Takže týmto svojím spôsobom vyvažujeme tú našu ten náš globálny rozmer tým, že podporujeme práve malé lokálne projekty, ktorých vidíme význam. Niekedy človeka ani počasie neodradí. No, som akože prekvapená, že decká majú taký vzťah k tomu. Som myslela, že budú leniví, že sa im nebude chcieť, ale som úplne šťastný a úplne toto, že decká to úžasne baví. Takže myslím si, že to kolektív určite utuží. Aj budú pracovať, aj sa budú vedieť troška pozhovárať a o to ide. Aby sa aj pracovalo, ale vedelo sa aj komunikovať medzi sebou, lebo tá komunikácia zlyhala už dneska. Všetko ide cez SMS-ky a cez počítače a teraz budú viacej komunikovať. A pri práci sa najlepšie komunikuje. Ono je to vlastne nad moje očakávania. Keď sme sem pred rokom prišli a videla som ten priestor, tak som vôbec nemala v hlave to, že tu budeme fungovať toľky ľudí a toľko zeleniny sa vypestuje a že možno sa nám už hneď tento rok podarí spraviť aj workshopy, ako sme mali ovocinársky workshop, kompostovací a je také relatívne
široký okruh ľudí tá záhrada pritiahne a dozvedia sa o nej. Očakávania neboli veľké, čo sa týka úrody, ale bolo to skôr o tom, že sa tu naučíme niečo z tých permakultúrnych princípov pestovania a myslím, že toto spĺňa niečo ako mulčovanie, to som vôbec netušila, že existuje a funguje to perfektne. Mal som takú túžbu si vyskúšať pestovanie ekobio. A toto bola jedna z možností. To, že som tu spoznal skvelých ľudí, ktorí majú vlastne podobné záujmy, tak to je taký veľký bonus. Že vlastne si môžeš vybehnúť z bytu do záhrady, ktorú máš za domom a tam to rastie. Že nejdeš do Teska, kde to nerastie, ale kde to je už zmrazené v tých regáloch, ale proste to vytrhneš zo zeme, ktorá žije. A vymeniame si, to je úplne dobrý bartový obchod, tu funguje, že kto čo má, tak vymenia s tými, čo nemajú. Takže taký malý trh sme si tu spravili. A v tom spoločnom perenisku, tak sa snažíme nejak, že podľa toho, ako pôvodná idea bola, že si každý zoberie toľko, koľko si myslí, že na tom odpracoval. Ale buď sú ľudia hambliví, alebo moc toho neodpracovali, si myslia. Takže je to také, že sú tu nejaké prebytky, ktoré tu trčia a snažíme sa to potom dávať do debničkového systému, aby sme si trošku privyrobili ako záhrada alebo proste niekomu, kto je v núdzi. Nemám nič také, čo by ma nejak, že by som mala negatívny pocit z toho. Ja mám pocit, že práve, že to je všetko super, že my sa učíme aj komunikovať medzi sebou, aj keď má niekto iný názor. A ja to neberiem negatívne, podľa mňa to je práve, že ďalší z prínosov tej záhrady. Tá pridaná hodnota je tá, že sa môžeme spolu zdieľať tú našu radosť, že sme si niečo vypestovali. A aj kvôli deckám hlavne, lebo ich to baví a je to také iné, ako majú byť len na tom ihrisku alebo na prechádzkach, takže nech sú s tou prírodou aspoň trochu, tak to v meste sú zvuku opäť. Pre mňa to je relax, takže rád sem chodím. Úplne som spokojná s tým, aj keď teda my sem chodíme dosť málo, ale ako je to výborné. Sú aj radi deti, lebo chodíme tu každý deň, tu si sedíme, prídu zo školy, hneď tu sú v záhrade deti, tu sa aj hrajú, tu som si aj grilovala s deťmi. My sme tu od rána do večera. Keď je vonku pekne, tak sme tu celý deň. Vychádzame spolu, nemáme žiadne nezhody. Čo je to dobré. Sme ako veľká rodina.